Nemalo byť na pomáhanie, ne? Už máš 2 metre. Doprava sa ťaha. Doprava sa ťaha. Doprava? Ja sa daj obidve ruky delať. A nohami hore teraz musíš. Vyššie, toho máš len, ešte vyššie tu. To je on. Prehod nohy. Tak. Keď sa dávam na vodu, aby sa si dáš sa. Hore zub veľký. Hore veľký zub. Až hore si je tu bere, dobre. Doprava sa ťaha, tam máš chyť ďalší. Na pravú ruku. A doprava pravou rukou. Ešte to ďalej. A teraz vidíš, na hlavu máš taký bočák omažovaný. Dosť. No, a prídem sa na tej slučke, na tej ruke. Ide? Hej, som vypnutý. No. Od máš ťa drží, hej? A tu máš zapnúť. Keď zajtra sa nepostaví z postelu. A tu máš aj ťa drží, neboj sa. Vypni si tú slučku, ty si spod na váno. Mám? A medzi nohy si ho daj. Ja ťa to budem vyspievať. Keby si ho tu pustili a takto potiahnem a ťa nepustí. To sa naplánuje to vám. Jak tam? Na tú skalu ukazuje. Si odpočín. Si odpočín. Alebo to sa prvýkrát.